Ako robím vianočnú kapustnicu, do kuchty si pripravím všetko mäsko, a to 4 páry domácich klobás, udené bravčové kare a udený bravčový bok, samozrejme koreniny, bobkové listy a nové korenie. Uzavriem to pekne a dám to variť cca 40 minút. Toto už je vlastne po 40 minútach. Pridám tam kyslú kapustu, huby, ktoré som sparila, sú to lesné huby. Potom si pripravím takúto cibulku smaženú, dám aj cesnak a papriku. Celé to vlastne vhodím do polievky, do kapustnici pokrájam mäsko, klobásky, nechám to ešte takto pekne povariť. Vône sa krásne uvoľnili, takisto aj tie chute prepojili a teraz tam pridávam sladkú smotanu zmiešanú s trochou múky, ochutím to čiernym korením, solou, premiešam to poriadne a nechám to povariť a tým pádom máme kapustnicu hotovú. No a keďže máme štedrovečernú večeru, tak pripravujem aj rybky smažené, takisto aj s rezníkmi. Ja robím kurácie. No a tu je vianočné prestieranie. Tak najskôr servírujem kapustnicu, no a potom rybu s kuracím rezňom a s zemiakovým šalátom. Tak ďakujem krásne za zhliadnutie videjka, užívajte vianočné sviatky a samozrejme v kruhu svojej rodiny. A takto na záver náš vianočný disko stromček. Tak majte sa krásne, čus!